Veľkolepý a multifunkčný. Aj tak by sa dal nazvať tento rodinný dom v Martine. Presnejšie v jeho mestskej časti Priekopa. V pokojnej lokalite obľúbenej na bývanie. Plnej všelijakých služieb prinášajúcich radosť obyvateľom tu bývajúcim. A aj s týmto zámerom bol v minulosti postavený, aby spájal bývanie aj podnikanie pod jednou strechou celej rodiny. A aj do dnešných dní tak nejak podobne funguje. Prišiel však čas odovzdať už pomyselnú štafetu ďalej niekomu, komu toto veľkolepé sídlo bude prinášať radosť ďalej. A možno to budete práve vy, ktorým túto štafetu odovzdáme. Pozerajte sa naň ďalej a vítajte. 6 izieb, 3 kuchyne, 3 kúpeľne, troje veciek a jeden veľkolepý otvorený priestor v celom podkroví pre loftové bývanie. K tomu obchodný priestor, vývarovňa jedál, garáže a skladovacie priestory a to všetko na rovinatom viac ako 10-árovom pozemku. Bývanie rodinky sa sústreďuje prevažne tu, v priestranných a dobre presvetlených izbách trojpodlažného rodinného domu. Vzdušné a komfortné bývanie pekne podčiarkujú jeho vyššie stropy. Dotvárajú útulnú atmosféru a skrátka máte pocit komfortného a priestranného bývania. Každé z podlaží disponuje priestrannou kuchyňou, kde si okrem toho, že si jedlo ukuchtíte, máte aj pohodlnú jedalenskú časť, kde si ho vychutnáte. Rovnako aj kúpeľne v tomto dome sú kreované tak, aby ste si pôžitok z kúpeľa vychutnali dosýta a nabrali v ňom novú, sviežu energiu do ďalších vašich plánov. Prechádzajúc sa touto chodbou, viem si predstaviť, že po jej stranách sa môžu nachádzať aj ambulancia lekárov, zubárov alebo izby domova dôchodcov či spoločné priestory k jednotlivým miestnostiam, v ktorých sa poskytujú rôzne služby od fitness centra s malým barom s výživovými doplnkami až po kozmetický salón a solárium. V tomto otvorenom priestore s vysokými stropmi v samotnom podkroví si môžeme predstaviť aj veľkolepé loftové bývanie. Alebo ho vieme pretvoriť na mezonetové bývanie s rôznymi galériami, využívajúcimi priznané drevené trámy tohto nového krovu. Ešte keď sme pri priestoroch na bývanie, poďte sa s nami pozrieť na tento zaujímavý dvojizbový bytík, kde nájdete svoj kľud a súkromie pre vašu tvorbu so všetkým, čo k tomu patrí. Aj s touto útulnou spálňou, aj s veľkou kuchyňou, aj s touto kúpeľňou, aj s gánkom, z ktorého si vychutnáte pohľad na pulzujúci život v tomto sídle. No a aby sme vám priblížili, ako sa dá pracovať s priestormi tohto veľkolepého sídla, časť sa využíva napríklad aj na klimatizovanú profesionálnu vývarovňu chutných jedál s ich rozvozom do širokého okolia. K tomu vám ako rôzne sklady poslúžia priestranné 2 garáže so zázemím a ďalšie prestrešené priestory. No a na záver sme si dovolili ukázať vám ešte jednu lahôdku s vchodom z ulice a k tomu náležiacimi parkovacími plochami. Tu v minulosti sa nachádzalo bistro. Aj s miestnosťami na posedenie a chladiarenskými skladmi s hrubostennými na to uspôsobenými priestormi a všetkým, čo k fungovaniu takej prevádzky potrebujete. Dnes s takýmito obchodnými priestormi, s výkladom do ulice a parkovaním k tomu môžete robiť divy a vy ich máte priamo tu vo vašom dome. Stačí si ich len pretvoriť podľa vašej predstavy. Tak ako zaujalo vás toto multifunkčné sídlo, ktoré je mimochodom dnes vedené ako rodinný dom a viete ho aj hypotekárne financovať? Zavolajte mi a ja vám to tu rád osobne ukážem. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich
vysnívané bývanie.